Ahojte, to je Luigi a v dnešnom videu sa pokúsim vytvoriť Roblox za 1 hodinu a tá hra bude spočívať v tom, že budete musieť klikať na jablko a za každý klik dostanete jedno jablko a budete musieť mať veľa jablk. Ako prvé som urobil mapu. Najprv som urobil podlahu a potom som urobil steny z týchto low poly hills. Finálna mapa vyzerala takto. Potom som do stredu pridal veľké jablko, ktoré bude slúžiť na to, že keď na ňo kliknete, dostanete jedno jablko. Potom som pridal UI-ko. Dal som tu takýto text label, na ktorom bude napísaný váš počet jablok. Potom som to doladil a ešte som tu vedľa neho pridal také jablko. Potom som pridal skript, ktorý vás bude slúžiť na to, že keď sa napojíte, tak dostanete hodnotu jablka. A potom som ešte naprogramoval, aby keď ste klikli na to jablko, tak dostali ste jedno jablko. A ešte som urobil aj to, aby na tom UI-ku sa vám zobrazoval počet tých jablok. A potom som urobil datasave, ktorý vlastne robí to, že keď sa odpojíte a napojíte, tak vám tá hodnota zostane. Potom som ešte urobil neviditeľné steny, ktoré slúžia na to, aby hráč nemohol z mapy vyskočiť. A nakoniec som ešte pridal nebo a pohral sa s grafikou a ešte som vylepšil UI-ko. A ku koncu si myslím, že je to fakt dobré. Tak, to by bolo z tohto videa všetko. Link na hru budete mať dole v popisku. A ak chcete, aby som naďalej natáčal takéto devlogy, tak dajte like a odber. A ahoj!